Takže by som chcela vedieť a doposiaľ som sa k tomu nedopatrala, ani som k tomu doklady nedostala, aj keď som ich žiadala možno 10 krát. Potom, čo ešte? Potom je tu množstvo koloniek, ktoré plusové vyzerajú byť, že budú plusové. Napríklad mzdy do 39. bolo vyčerpané 118 000, ale je tam rozdiel 57 000. Čiže potrebujeme, dajme tomu, do konca roku 16 000 a čo tých 21 000, čo s nimi, hej? A je tu množstvo takých súm, ktoré sú dosť veľké a trebalo by to akože pre poslancov, aby vedeli, či budeme mať prebytkový, ako budeme mať prebytkový, aby už teraz mohli nad tým rozmýšľať, že čo s tým na budúci rok. Hej. Takže toto mi tam chýbalo, je tam veľmi veľa ako tých položiek, ktoré sú v návrhu na zmenu rozpočtu neuvedené. To je asi z mojej strany všetko. A ešte mi chýba, nikde nie sú náklady a výnosy podnikateľskej činnosti, to som zabudla poznamenať k tomu čerpaniu. Hej. Ja by som povedala, k 39. je nutné vždy pripraviť čerpanie podnikateľskej činnosti, či je v mínuse alebo v pluse. A to poslanci by mali vedieť, lebo keď je v mínuse, musí sa niečo robiť, ale to aj poslanci musia vedieť, nie len ekonomický referát. Takto poviem, mám takú krátku odpoveď, že keď som nastúpil 15. decembra 2010, mal úrad presne 30 zamestnancov a 4 koordinátorov. Za 10 mesiacov roku 2014 sa robilo takto 37 výplatných pásov. Takto a pán Jendrikovský to robil, ako tá externé, ako traja. Za 10 mesiacov tohto roku máme takto 48 pracovníkov, vrátane koordinátorov, a výplatný pásov v priemere za 10 mesiacov bolo 101. Stačí vám táto odpoveď? Ale je to 2 pracovníci, nie traja. To je krátka odpoveď, tam tie, čo ste počítali. Čiže takto jednoznačne odpovedám za to ja. Ja toto riadím, toto som pracovník ja a museli takto sa posilniť takto tak aparát ekonomický, tak referát správy majetku obce, potom políciu obecnú, máme ďalších koordinátorov, potom máme takto tretí pracovníčky, takto mali končiť, tak ostali tu u nás a ich platíme, my pokiaľ nový projekt, prišli tieto hliadky občianske 4, takto sily, takže tam bol náraz miest a bude náraz miest, ktorú sa ich neprepustili. Nech sa páči. Pán starosta, ale toto sa jedná len o zamestnancov obecného úradu, tieto mzdy. Nie celkovo mzdy, ja chápem, áno, je aj robotníkov viac, aj týchto, ale každý má zvlášť svoje stredisko. A toto sa týka čisto obecného úradu. Takže to sa mi zdá akože príliš, no. Teda veľká úspora je tam na mzdách, čiže bolo nadhodnotené tá úprava rozpočtu, čo sa týka miest. To z mojej strany. Ešte mám uznesenia, pretože prechádzal som uznesenia. Prakticky schvaľujeme mačku vo vreci. Prečítam uznesenie 242. Obecné zastupiteľstvo Národkové schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 3, príjmy. O akú sumu sa jedná? Nie, jednoducho zvinieme ruku, o sume nevieme. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové ďalšie, len stavebný úrad, dotácia, koľko? Nevieme. Jednoducho uznesenia sú bez toho, aby sme vedeli, o akú sumu sa jedná. Tak to dostali ste prílohu v rozpočte? V prílohe nie sú, v prílohe tieto veci nie sú. Nie všetky veci sú. Nie sú. Napríklad, nerozprávajte, lebo tu máte 1, 2, 3, 4, 5, 6 vecí máte v prílohe. A v uznesení máte, nie vám to spočítam, aby ste, nemal som to pripravené. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Máte rozpočtových opatrení asi 20. Už som ďalej nepočítal. A v tomto máte len 6 vecí.
Tak mi neoperujte s tým, že máme to napísané tam. Nemáme to. Všetky čísla máte ako v prílohách, ktoré ste dostali, plnenie rozpočtu a tak ďalej. Všetky čísla tam máte, si to musíte vedieť nájsť. Pán poslanec. Ale, Áno, pán starosta, ja keď schváľujem uznesenie, tak musím v tom uznesení mať aj sumu. Ja nemôžem len tak bez sumy schváliť uznesenie. Vy si to môžete schváliť, alebo môžete dať tam, čo chcete. Jednoducho uznesenie musí byť aj so sumou. A nielen. Obecné zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie číslo. A kde je to rozpočtové opatrenie? Suma, kde je tá suma? A nehovorte, že si mám niečo hľadať. Ja to potrebujem tu, aby som to mal v uznesení. Nech sa páči, doplňte návrh, ako na uznesenie. Ale prečo by som mal doplňovať, ak ty doplňte vy? Ja nebudem, ja tie sumy nepoznám. Preto sa tu ozývam, ja tie sumy nepoznám. Takže ja môžem schvaľovať takéto uznesenie. Bez toho, že by som vedel o sume. Toto viete vy, ja to nebudem hľadať v dokumentácii, keď hovoríte, že to tu máme. Tak rokovací poriadok hovorí tak, že prejednávame tak bodu, môžu byť takto písomné návrhy, alebo ústne. Keď máte návrh, nech sa páči, doplňte tam tie čísla. Máš? Tak doplňte tam čísla, keď uznesenia. Vy ako poslanec, keď vám chýbajú. Máte návrh na zmenu uznesenia, doplňte čísla, pán poslanec. Nie, ale nemajú, pretože poslanci. Ja napríklad mám 3 a 17, Páťu nemá, pán Slivka nemá. Tento materiál nemajú kompletný. Páťu nemá. Ale 9, tu mám len... Mám tu kolumdáriu, mám 5 bodov v tomto tu uznesení. 250. Takže prakticky 17 bodov. Máte tam takto číslo, ktorý ako príjmy. Máte tam ako rozpočet takto schválený, uplatnenie pred zmenou, zvýšenie, zníženie, upravený pozmenie. Nerozumiete, nemajú rozpočtové opatrenie, nemajú papier, materiál, ktorý boli zadodané. Žiaľ, ale za to nemôžem takto sa povedať. O tom hovoria, ja mám. Teraz 4 stavebný úrad. Máte tam presne špecifikované, to sa ako v komisii sa má že to je ako špecifikovať tam stavebný úrad. Máte tu stavebný úrad dotácia, presne doložky, pred pozmeže. Potom stavebný úrad z vlastných zdrojov. Máte tam 5 kúňa. Potom takto 6 robotníci. Máte tam takto schválený, upravený pozmene. 8 sociálna práca terénna, čo dávame na viac. Nemá. Pred a po zmene, potom kúpať budov, pred a po zmene a vlastných zdrojov. Toto pracovná oblasť. Také výdaje kapitálové. Toto všetko je opatrenie v tej čísle. Ale nemáme týchto opatreniach. Vydať by som sa neozýval. Nemáme to, keď sme to mali, tak by sme... Ale nemáme to. Majú materiály oni. Žiaľ, ja za to nemôžem. Ja nemôžem potrebovať každý materiál pre každý poslanca. Ale máte na to ekonomickú poradkyňu alebo ekonomického radcu. Tak nech vám to skontroluje. Však vy to nemusíte kontrolovať všetky tieto veci. Tento raz sa má niečo iné na starosti. Potom som chcel vedieť, čo? Systém Urbis. Tento radca ekonomický. Čo vám prekáža. Má na starosti systém Urbis a má je to obce. Na majetok obce myslím, že tu máme silu. No, mali ste. Obce a žiada tak reinventarizácia majetku od roku 2011. 2000, neviem, či 7, ani 7 tam nebolo. Dobre, pardon. No však, keď sa páči. Ja ešte by som chcela, že v rozpočtovom opatrení číslo 10 je tam vozidlo, to druhé vozidlo, ktoré sa kúpalo, je faktúra na 20 250, ale tu sa ráta len 20 219, tak je to 45 eur, ale aj to by malo už byť presné, keď... Hej. No, ale ako môžem hlasovať také? Faktúra je na 20 A potom ešte by som sa chcela spýtať na opatrenie, rozpočtové opatrenie číslo 12.
projektová dokumentácia za 3000 eur, ale tam nie je ani, som sa dívala na internete, ani zverejnená objednávka, ani nič. Je už len pár dní do konca roka, myslím si, že to za pár dní tak projektovú dokumentáciu nikto nevytvorí, takže tieto peniaze, aby sa neschválili, ale na budúci rok a takisto na program rozvoja obce 1990 eur, tam tiež nie je žiadna objednávka, nič, že by to malo byť schváľované až teda v alebo dané do návrhu rozpočtu Tak, roku pani hlavná 2017. kontrolka, takto mali ste možnosť táto písomnú, dobre? Takto vy ste poslankyňa, takto ste hlavná kontrolka, ktorá má hlas poradný, dobre? A takto sa zapájate tu do diskusie ako poslankyňa. Tak povedzte svoj názor, a jednoducho takto neviate. Vy tu, ako zasedáme, jednoducho takto slovo na tú predsednicu, ale tak je to zvláštne, vaše názory, tu znášate, čo za akým cieľom? Nič nevnášam. No tak. Ja len hovorím, že to na budúci rok bolo treba dať do návrhu na budúci rok, pretože teraz je už koniec decembra. Všetko je zrealizované a uhradené. Nevidela som ani faktúru na to. Ale toho roku sa to zrealizovalo a tak operatívne, pretože Duha tu pôsobila a Duha robila tento úsek od pani Grečkovej. Ale to je akože, Duha to je v poriadku. Duha to bolo aj zrealizované v zmluvy, všetko je, to ja nemám nič proti tomu, ale týchto 3000 eur mi tu nejak, neviem. Ktoré 3000 eur vám nesete? Projektová dokumentácia na byty a program rozvoja obce, na to nie je ani objednávka na tohto roku. Ale máme zmluvu zverejnenú takto na internete. Nenašla som ani Takto to hľadajte poriadne. Ja som hľadala poriadne. Takto s firmou, tu čo chodil, tento pána pani, čo tu chodili, tak máme zmluvu o spolupráci. Hej, a takto niečo robili zadarmo a niečo treba takto zaplatiť, takže 1790 eur. Takto z DPH tam máte. Hej. A robili tu na tomto programe rozvoja obce, ktorý má 200 strán a robili od marca takto 2015 a tu je finále dnes. Tak nerozprávajte, že ste nenašli. Tam je zverejnená na webe. Je zverejnená na webe. Pretože ja som sa pozerala na objednávky na text, lebo tu nie je napísané, kto to má robiť, ten program rozvoja. Tam je zmluva zvedená na web stránke obce. Dobre, pozriem Komplet aj si. Šťastku. Tak treba potom čítať poriadne. Takže čo navrhuje? Ja by som k tomu ešte mal jednu poznámku. Teraz sa tu pán starosta rozširuje na hlavnú kontrolórku. Keby ste komunikovali spolu, keby ste jej dali materiály, ktoré má dostávať materiály, tak by to nemuselo dvojiť. Ja vy to veľmi dobre viete, že či dostáva, či nedostáva, pán poslanec. Vy všetko viete, že či dostáva. Ja nič neviem. Tak, Ja som len vykonal na zdvíhanie ruky. Tak nech si padne hlavná kontrolka splní, tak hovorí ešte z roku 2012. Tak to nesplnená kontrola domove na Lepkovo. Tak to neukončená kontrola v škole. To je dávno ukončená, pán starosta, to neklamete. Ako vo veľa veciach, aj v tom, že ja od vás som nedostala z ekonomického úseku ani jeden doklad. Ani jeden doklad za rok 2016, nehovorím ani o roku 2015. Ani jeden. Dostala som za rok 2015 dodávateľské faktúry. A čo som si nezistila na internete, čo som si nezistila vo registri účtovných závierok, to som k dispozícii nemala k mojej práci. Takže nedali ste mi ani jeden doklad. Stále sa je nejaký odklad, lebo ekonomický úsek nemôže. Takto vyslovne, takto komunikujete, A ja a ste dostali odpoveď, že pokiaľ si nepoplníte staré úlohy, tak Vy ja ste, doklady nedám. pán starosta, ani k starým úlohám ste mi doklady nedali. Takto sa vás pýtam. Takto pýtali ste si nejaké doklady z tej obce na Lepkovo. Hej? A koho ste pýtali? Tu pána konateľa, či koho ste pýtali? Vy máte komunikovať so štatutárom, hej? Školy, lesov a domova na Lepkovo a obce, to som ja. A nemáte čo komunikovať a si vyžadovať vy doklady tak osobne. Takže takto je to značné. Tak to konajte, ak máte konať.
so štatutárom budete jednať a nie s pracovníkmi ako právnických obce. Pán profesor, môžem? Nech sa páči. Pán starosta, ekonomický úsek má vedúcu oddelenie, vedúcu referátu. Tá vedúca referátu berie za riadenie príplatok a má vo svojej náplni aj to, že pracuje samostatne. Tak mi povedzte, prečo ja nemôžem komunikovať, dokonca odmieta aj pani ekonomka so mnou komunikovať. Nemôžete, budete so štatutárom jednať a Ale ja nie- svojim pracovníkom, že čo vám dajú a čo vám nedajú, pani hlavná kontrola. Ja som za vami nieraz bola, nieraz som od vás pýtala doklady a takisto som ich nedostala. Mám aj na to doklady, keby som poslúchla vás, že vám nedám písomne aspoň občas, nemám žiaden doklad o tom. A koľko razy som bola za vami aj ústne, aj som vás žiadala o spoluprácu, aj o všetko, v čom potrebujete pomôcť. Ani jeden deň ste ma nepotrebovali, kým som ja za vami neprišla. Tak to stačí, Ani jeden deň. Takto stačí poznámka, že som vás povedal do 22.4.2016 ukončiť kontrolu, čo sa týka príspevku na formánske preteky. Kde je správa? To som vám, pán starosta, to som vám kľudne mohla vrátiť, pretože keď ostatné nemôžem v lesoch kontrolovať, prečo práve toto? No tak ste mali vrátiť, ale ste nesplnili termín. A takto zamestnávateľom je obec. Hej? Takže porušili ste potom pracovnú disciplínu, lebo ste nerešpektovali príkaz starostí obce. No ťažko sa komunikovať. Myslím si, že pani pokračovať rokovanie bolo o ničom. Dobre, ja by som ešte k tomu len jednu poznámku. Na minulom zasadnutí pán starosta sľúbil, že hlavnej kontrolérke prakticky umožní bez problémov všetky dokumenty a všetko, že on nemá čo schovávať. Že nemá čo schovávať. Ale z toho tak vyplýva, že Dasin má čo schovávať. Nemám čo Dobre, ideme ďalej. Vy hovoríte, že ste uložili, že ste... Poviem, takto Fitarová hlavnú knihu, že ste z ekonomického pani hlavná kontrolórka. Zopár, nech sa páči, príďte ku mne, som jej dal komplet hlavnú knihu. A tam je všetko. Príjmy a výdaje komplet po všetkých položkách, takže nič neskrývam. A všetko dostala pani hlavná kontrolórka. A tam je celý prehľad. Tam ešte takto poznámky moje, že narastajú pohľadávky. Vodné, stočné, nájomné a tak ďalej. Tam rukou tam poznámky. Dal som vám to? To nie je gro mojej práce. Hlavná kniha je za celé obdobie dohromady. Keď je tam číslo 150 000, ja neviem, z čoho sa to číslo skladá. Mojou úlohou je, či sa to číslo z dobrých údajov skladá. To je moja vec. A tieto doklady ste mi neposkytli ani za rok 2015, ani za rok 2016. Takže nerozprávajte o tom, čo je mojou úlohou. Ja veľmi dobre viem, čo je mojou úlohou. A vašou povinnosťou je dať mi doklady. A vy mi tie doklady sústavne odmietate dať. A už na to nechcem komunikovať, ale chcem požiadať poslancov, možno pán Slivka, ten je doma, keď ostatní nemajú čas, alebo Patrik Bobák, ktorí sú doma, k tomu, že ich prizvem ako osoby ku kontrole. Od teraz. A k tomu ešte tam ste hovorili, že ste ukolovali pani hlavného kontrolérku. A nie, ako poslanec nemám, my musíme spolu prijať nejaké uznesenie a tak ukolovať. Akým právom ukolujete hlavnú kontrolérku? Ja že ukolujem na to. No však ste to pred chvíľkou povedali. Pred chvíľkou ste sa vyjadrili, že ste jej dali úlohu a nesplnila. A takto písomne som takto požiadal, aby splnila nejakú úlohu. Písomne. No ale vy nemáte, jaký? Máte požiadať poslancov, aby sa k tomu, aby jej dali úlohu. A nie vy. Viete dobre, že po tejto stránke vám hlavná kontrolórka nespadá. Dobre. Dobre, nebudeme sa baviť o tom. Ja si myslím, že prejdeme na... Hlavná kontrolórka takto po pracovnej stránke dala mi podpísať v oktobri takto 4 dní dovolenky, pričom tak mala na 2 dní. Tak buď to bolo zámerne, alebo len náhodne. To bolo náhodne, pán starosta, vy ste mi to podpísali a na to ste mi poslali papier o porušení pracovnej disciplíny, čo to vôbec nie je pravda. Nie je pravda, lebo vy ste mi tú dovolenku podpísali a ja som to neurobila nárokom. Ale viete dobre, že tým, že som ja musela sem chodiť každý deň a čokoľvek som potrebovala doma vybaviť, som musela si zobrať na to dovolenku. Takže
Z toho dôvodu ja mám vyčerpané všetko, ale som si zrejme nezapísala 2 dní, tak